Mleté mäso osolíme a okoreníme. Vytvarujeme z neho 4 hamburgerové placky. Tie opečieme na lyžici oleja z každej strany. Navrch dáme plátky syra a necháme ho trochu rozpustiť. Na dressing zmiešame kečup, majonézu a nadrobno nakrájané kyslé uhorky. Natrieme na tortily a na jednu časť dáme hamburger so syrom, oproti šalátový list, plátok paradajky a tiež kolieska červenej cibule. Boky tortily preložíme smerom do stredu a potom preložíme ešte na polovicu tak, aby vznikla štvorcová kapsa. Pripravené tortily ešte krátko z každej strany sprúdka opečieme a podávame.